Aj v tejto kategórii môžeme hovoriť o kultúre farby. Jej význam má pozitívne účinky s priaznivým dopadom. Pán architekt Skoček si dôsledne všímal rozdiel medzi gramatikou a poéziou. Áno, aj v architektúre sa to dá. Sú domy, ktoré sú len gramatikou, ale sú i také, ktoré sú sami o sebe poéziou. V kategórii rezidenčné projekty a občianska vybavenosť sú nominované bytový dom Color House 2, ulica Martina Benku, Topolčany. Autori: inžinieri architekti René Baraňaj, Martin Donoval, Gabriela Chvostalová a bakalár Marek Vadovič. Realizátor Merko Meserov, Nadlice. Materská škola Vavrinecká ulica, Limbach. Autori: inžinieri architekti Juraj Makový, Matúš Polák, Martin Rezník. Realizátor: Ja and Me SRO, Bratislava. Karny Herba F, na Vrátkach, Bratislava. Autori: inžinieri architekti Juraj Mikulaj a Andrea Ambrovičová Mikulajová. Realizátor: Optik Invest SRO, Bratislava. Polyfunkčný objekt Nový Háj, Starohájská ulica, Bratislava. Autori: magister Igor Lichý a inžinieri architekti Tomáš Šebo, Emanuel Zatlukaj a Drahan Petrovič. Realizátor: Mientkov Slovakia, Bratislava. Bytový dom Malý Dunaj 3, Bratislava. Autori: inžinieri architekti Štefan Lichvár, Mária Lichvárová, Michal Petráš, Alexander Šlajcher a Petra Macháčová. Realizátor: HBH Považská Bystrica. Bytový dom Idanská, Idanská ulica, Košice. Autor: inžinier architekt Richard Krajčí. Realizátor: MB Staving akciová spoločnosť, Prievidza.